Existuje niekto, o kom možno povedať, že pozná budúcnosť? Môžeme veriť veštcom, mystickým číslam, hviezdam? Čo napríklad Nostradamové proroctvá? Existujú predpovede, ktoré nám pomôžu odhaliť tajomstvá budúcnosti? Na začiatku 20. storočia boli ľudia plní optimizmu, verili schopnostiam vedcov a ich prognózam. Verili, že možno zabrániť katastrofám, ktoré sužovali Zem v minulých dobách. Napriek tomu, že veda a jej vynálezy nám uľahčujú život, jej úspechy a vymoženosti neprinášajú vždy očakávaný výsledok. A my si začíname uvedomovať aj celý rad menej príjemných dôsledkov ľudskej činnosti. Môžeme sa na niekoho v otázkach budúcnosti naozaj spoľahnúť? Ak by vám niekto presne opísal udalosť, ktorá sa odohrá o 35 rokov a dodržiavanie pokynov predpovede by vám zachránilo život vo vojne, mali by ste o takýto zdroj informácií záujem. Ak by som vám dokázal, že ten istý zdroj obsahuje aj predpovede týkajúce sa vašej budúcnosti, zaujímalo by vás to? Vypočujte si nasledujúci príbeh. Židia sa práve vzbúrili proti rímskej nadvláde. Vo februári roku 67 vyslal cisár Nero generála Vespasiána, aby v židovskej provincii opäť nastolil poriadok. V priebehu roka sa vojvodca prebojoval celou Galileou a napokon obklúčil Jeruzalém. Do 5 mesiacov Rimania mesto dobili. Chrám zhorel, väčšina obyvateľov bola povraždená a takmer všetky mestské múry boli zborené. Zostali tu len 3 veže Herodesovho paláca a kus hradieb. Ježiš predpovedal skazu Jeruzaléma a učeníkom hovoril o znameniach, ktoré tomu budú predchádzať. Vďaka týmto radám mohli Ježišovi nasledovníci mesto ešte pred obklúčením opustiť. Vtedy tí, čo budú v Judsku, nech utečú do hôr. Tí však, čo budú dnu v meste, nech z neho odídu a tí, čo budú na vidieku, nech doň nevchádzajú. Ešte pred obklúčením Jeruzaléma prúdili doň ľudia hľadajúci útočisko pred nebezpečenstvom. Židia, kresťania, naopak práve v tom čase mesto opúšťali. Jeden vtedajší historik píše, že kresťania utekali cez Jordán a odtiaľ asi 80 kilometrov na sever do mesta Pela. Ako však vedeli, kam majú utiecť? Evanjelisti Matúš, Marek a Lukáš zaznamenali posledné rady, ktoré Ježiš dal svojim učeníkom. Možno práve vtedy stáli učeníci na Olivovom vrchu, pozerali cez údolie na Jeruzalemský chrám a obdivovali jeho krásu. Koniec koncov bol to jeden z divov starovekého sveta. Ježiš však učeníkom povedal: Prídu dni, keď z toho, čo vidíte, nezostane kameň na kameni. Všetko bude zborené. Skutočne sa tak stalo. Jeruzalem i s jeho chrámom po 4 rokoch obliehania zničili. Z najvierohodnejšieho historického prameňa môžeme čítať. Cisár prikázal, aby celé mesto spolu s chrámom bolo zrovnané zo zemou. Josephus Flavius. Keď si učeníci vypočuli Ježišovo rozprávanie o osude chrámu, stotožnili jeho zničenie s koncom sveta. Lebo mnohí prídu v mojom mene a povedia, ja som Kristus, a mnohých zvedú. Prvých kresťanov chránilo pred falošnými mesiášmi Kristovo varovanie. Je pozoruhodné, že aj v našej dobe za posledných 20 rokov zomrelo veľa ľudí, pretože uverili falošným mesiášom. Ježišova predpoveď sa naplnila.
Tu sa odohrala jedna z najtragickejších udalostí roka. Americké úrady varovali pred zvláštnou náboženskou sektou v Texase. Hneď na to sa začalo 51-dňové obliehanie budovy, kde sa nachádzal vodca sekty David Koresh a viac ako 100 jeho prívržencov vrátane detí. Zodpovední za priebeh akcie sa rozhodli budovu zapáliť a dostať tak členov sekty von. Nepodarilo sa to, a tak v polovici apríla FBI zaútočila znova. Obliehanie sa skončilo tragicky. Z celej komunity zostali iba obhorené telá. Väčšina členov vrátane Koresha zahynula. Budete počuť vojnový rik a chýry o bojoch, lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Vojnové udalosti sú v dejinách častým javom. V 20. storočí sa však zdokonalila ničiaca sila zbraní, ktorá môže doviesť ľudstvo k celkovej skaze. Dnes môžu ľudia, ktorí sú vzdialení od dejiska vojnových udalostí tisíce kilometrov, ovplyvniť priebeh konfliktu. Takisto nie je nič nezvyčajné, keď sa do vojny, ktorá prebieha na jednom konci sveta, zapoja krajiny z úplne opačného konca zemegule. Príkladom je napríklad vojna v Kosove, do ktorej zasiahli tak európske krajiny, ako aj Spojené štáty. Dôsledky vojnových udalostí sú v 20. storočí katastrofálnejšie než kedykoľvek predtým. Čiastočne k tomu prispela aj nová technológia, ktorá umožnila armáde rýchlejší presun, prekonanie väčších vzdialeností, možnosť sústrediť viac armád na jednom mieste. Priniesla so sebou aj obrovskú ničivú silu nových zbraní, striel, kanónov, rakiet a samozrejme rozvoj leteckých síl. Vojna dnes v sebe ukrýva obrovský ničivý potenciál. Chcel by som zdôrazniť dve skutočnosti. Poprvé, udalosti, ktoré sa budú odohrávať na konci, nepovedú k lepšiemu. Svitaniu bude predchádzať strašná noc. A podruhé, napriek tomu, že sa nepríjemné udalosti objavovali v priebehu celých dejín, v budúcnosti nadobudnú na intenzite. Rozvoj technológií totiž v mnohom prispieva k zvýšeniu možností katastrof. Všetko svedčí o obrovskom náraste strašných udalostí. Miestami budú hladomory a zemetrasenia. Média ustavične prinášajú nové a nové správy o prírodných katastrofách z celého sveta. Občas nás to desí. Mnohých z nás už ale pohľad na zrútené budovy, na hladné deti a rodiny, ktoré prišli o svoj domov, dávno nedojíma. Zvykli sme si. Znepokojujúce však je, že tieto udalosti sa objavujú stále častejšie a na nových miestach. Zemetrasenie o sile 6,6 stupňa Richterovej stupnice zasiahlo husto osídlenú oblasť. V roku 1994 pocítili ľudia v Los Angeles ľahké chvenie pôdy. Našťastie však nešlo o veľké zemetrasenie. Iba málo prírodných javov nás desí viac ako zemetrasenie. Tí, čo ho zažili, nikdy nezabudnú na hrôzu, ktorá ich zachvátila, keď sa im začala pohybovať pôda pod nohami. V Číne si vedú záznamy o veľkých zemetraseniach už niekoľko tisíc ročí. Pri niektorých zahynulo až 500 000 ľudí. Podľa Ježišových slov bude zemetrasení v čase konca pribúdať. Tu je zoznam najväčších zemetrasení v tomto storočí. Bez pochyby ide o veľmi ohromujúce údaje. Budú však zemetrasenia skutočne pribúdať? Väčšina zemetrasení je spôsobená pohybom zemských dosiek, ktoré do seba narážajú.
V minulosti sa dosky pohybovali pomerne konštantnou rýchlosťou, ale máme dôkazy o tom, že v ešte vzdialenejšej minulosti sa ich pohyb zrýchľoval. Nemáme záruku, že k zrýchleniu pohybu nedôjde znova bez akéhokoľvek predchádzajúceho varovania. Je teda možné, že počet a intenzita zemetrasení v budúcnosti skutočne vzrastú. Nevieme, čo všetko sa môže stať. Súčasná veda v porovnaní s Ježišovou dobou dáva odlišnú odpoveď na otázku, čo je príčinou zemetrasení a hladomoru. Je pozoruhodné, že pokiaľ ide o predpovedanie konca sveta, vedci a ekológovia vzali na seba úlohu, ktorá by sa skôr hodila učiteľom náboženstva. Príkladom je stránka na internete o indikátoroch stavu sveta, sponzorovaná inštitútom Millennium. Austrália je najsuchší kontinent. Zásoby vody sa ustavične zmenšujú a situácia sa stáva kritickou. Na mnohých miestach v Austrálii vody ubúda. Týka sa to rieky Mary Darling, ale aj niektorých riek pri pobreží. Takže sa zdá, že v niektorých častiach Austrálie budeme čeliť nedostatku vody. Nie len o množstvo vody, ale aj o jej kvalitu. Objavujú sa v nej pesticídy, ktoré sú výsledkom poľnohospodárskej činnosti. V tomto smere sú najväčšími znečisťovateľmi farmy na výrobu bavlny. Voda sa zatiaľ dá piť v Austrálii takmer všade. Ľudia nie sú vystavení nebezpečenstvu. Znečistená voda však predstavuje zvýšené riziko pre živočíchy, ktoré v nej žijú. Kvalita vody sa podstatne zhoršila a teraz máme problémy so životným prostredím. Je veľmi ťažké vrátiť všetko do pôvodného stavu. A aby som bol úprimný, nie som si veľmi istý, že sa to v budúcnosti vôbec podarí. Ďalšie znamenie, ktoré dal Ježiš svojim učeníkom, sa týkalo slnka, mesiaca a hviezd. Hneď po súžení tých dní slnko sa zatmie a mesiac nevydá svoj jas, hviezdy budú padať z neba a nebeské mocnosti sa budú otriasať. Dá sa z hviezd vypozorovať budúcnosť, ako to tvrdia astrológovia? Ľudia staroveku pozorne študovali pravidelné pohyby nebeských telies. Pohyb hviezd bol pripisovaný nadprirodzeným silám. Ľudia v tedajšej doby boli presvedčení, že keď budú poznať dráhy hviezd, získajú tieto nadprirodzené sily na svoju stranu. Čas od času sa však stávalo, že postavenie hviezd sa odlišovalo od toho, ako ich ľudia poznali. Príkladom môže byť zatmenie mesiaca či slnka. Ľuďom staroveku sa zdalo, že tento prírodný úkaz je zápasom slnka s mesiacom. Meteor považovali za stálicu, ktorej sa podarilo uniknúť zo svojho pevného miesta na oblohe. Tieto prírodné úkazy vyvolávali medzi ľuďmi zdesenie. Zdalo sa im, že sa rúti pevný poriadok. Báli sa, že budú nasledovať strašné katastrofy. Aj starí Babylončania pozorne sledovali dráhy hviezd. Všimli si, že pohyby jednotlivých planét sa od seba líšia. Podľa Babylončanov boli planéty miestom, kde sídlili bohovia. Ich záujem o hviezdy sa šíril aj medzi ostatné národy starovekého sveta a stal sa základom dvoch od seba odlišných spôsobov pozorovania hviezd – astronómie a astrológie, ktoré pretrvávajú dodnes. Astronómia, založená starými Babylončanmi, je veda, ktorá sa zaoberá pozorovaním a meraním vesmírnych telies. Na rozvoj tejto vedy sa významne podieľali austrálski astronómovia, najmä preto, že ich krajina poskytuje výborné podmienky na pozorovanie oblohy. Druhý spôsob pozorovania hviezd, tiež dedičstvo po Babylončanoch, je astrológia. Ide o určovanie osudu jednotlivca na základe postavenia hviezd. Astrológia prešla od čias Babylončanov iba nepatrnými zmenami. Predpokladá, že hviezdy a planéty majú priamy vplyv na ľudí.
Štúdiom pravidelných pohybov týchto nebeských telies sa ľudia chcú dozvedieť niečo o budúcnosti. Starovekí Babylončania prikladali vplyvu hviezd na ich život osudový význam. Verili, že nikto nemôže uniknúť osudu, ktorý určujú. Tak ako sa nebeské telesá pohybovali po presne vymedzených dráhach, aj ľudský život mal presne určenú cestu. Záujem o astrológiu rastie každým dňom. Keď sa Ježiš zmienil o znameniach na slnku, mesiaci a hviezdach, povedal, že jeho príchodu na zem bude predchádzať vzostup záujmu o nadprirodzené sily. Aký pohľad na vesmír majú vedci v súčasnosti? Moderná astronómia priniesla nové, takmer revolučné chápanie vesmíru. Najmenej povzbudzujúcou kapitolou jeho vedeckého skúmania je nasledujúca skutočnosť. V poslednom čase sa zväčšil počet asteroidov, ktorých obežná dráha pretína obežnú dráhu našej Zeme, a preto pravdepodobnosť, že Zem do takýchto telies narazí, je dnes oveľa väčšia, ako sa pôvodne predpokladalo. Keby došlo k nejakej väčšej zrážke, mohlo by to mať tragické dôsledky. Asteroid by mohol spôsobiť vychýlenie planéty z jej dráhy. A to by znamenalo ohrozenie života. Ježiš prirovnal záver dejín našej Zeme k obdobiu, v ktorom žil Noah, teda tesne pred potopou. Príbeh o potope je zaznamenaný na začiatku Biblie. Vtedajšia spoločnosť bola taká mravne skazená, že sa ju Boh rozhodol zničiť a začať so všetkým znova. Ježiš povedal: Lebo ako bolo za dní Noácha, tak bude aj pri príchode syna človeka. Biblia opisuje situáciu pred potopou takto. Hospodin videl, že skazenosť ľudí na zemi bola veľká a že všetko zmýšľanie ich srdca bolo ustavične zlé. Ale zem bola porušená v Božích očiach. Na zemi bolo plno násilia. V príbehu sú použité štyri významovo podobné slová, ktoré veľmi zreteľne charakterizujú dobu pred potopou. Prvý výraz je skazenosť, slovo, ktoré poukazuje na výrazný charakterový znak ľudí tej doby. Ďalej zlo, slovo, ktoré ukazuje na celkovú nesprávnu orientáciu ľudských plánov a zámerov. Ďalšími slovami sú porušenosť a násilie. Nimi sa zdôrazňuje všeobecný mravný rozklad vtedajšej spoločnosti. Keď sa dnes rozhliadnete okolo seba, neopisujú charakteristiky Noáchovej doby veľmi priliehavo aj stav našej spoločnosti? Podľa čoho spoznáme mravne skazenú spoločnosť? Napríklad aj podľa toho, že umožňuje ľuďom vykorisťovať a zneužívať tých, ktorí sa nevedia brániť. Nie sú aj dnes deti v mnohých častiach sveta ohrozené rodičmi, učiteľmi, náboženskými vodcami, jednoducho všetkými, ktorých úlohou je deti chrániť? Násilia na plátnach kín i na obrazovkách pribúda. Jednu z príčin opisuje Tom Gitland takto. Násilie na plátne a na televíznych obrazovkách dosiahlo v poslednom čase vrchol vďaka pôsobeniu zákonov trhu. Televízia pripravila kiná o veľkú časť predovšetkým dospelých divákov. V snahe prežiť nezostalo filmovým štúdiám nič iné, ako ponúknuť návštevníkom kín to, čo divák na televíznej obrazovke neuvidí. Medzi iným sa ponúka aj hrubé násilie, ktoré sa snaží prilákať do kín predovšetkým mladých. Násilie na televíznych obrazovkách môže v deťoch vyvolať agresivitu. Deti, ktoré sledujú programy plné násilia, sa môžu k ľuďom okolo správať veľmi nepriateľsky. Chcú ovládať svoje okolie, alebo naopak pociťujú strach. To sú závery publikované v referáte nazvanom Násilie a mládež, ktoré vypracovala Asociácia amerických psychológov na základe dlhoročného výskumu. Násilie v médiách môže u dieťaťa, ktorého správanie už vykazuje určité známky agresivity, ešte zvýšiť sklon k agresívnemu správaniu. Niet pochyb o tom, že zvýšená sledovanosť televíznych relácií zobrazujúcich násilie súvisí s nárastom agresivity v správaní a vo všeobecne rozšírenom prijímaní agresívnych postojov. Metodológia prieskumov, ktoré sa zaoberajú násilím na obrazovke, prešla v poslednom období určitými zmenami. Myslím si, že nabúrava niektoré zo zaužívaných predstav o spojitosti medzi tým, čo sa odohráva na televíznej obrazovke a čo v skutočnom živote.
Potom, čo v roku 1992 káblová televízia odvysielala film so scénou ruskej rulety, spáchalo niekoľko ľudí samovraždu. Čosi podobné sa odohralo aj po filme Program od Walta Disneyho. Podľa filmovej predlohy si veľa mladých ľudí išlo ľahnúť do prostred diaľnice. Niektorí utrpeli zranenia alebo boli usmrtení. Ukazuje sa, že napriek publicite vrážd a zločinov na televíznej obrazovke, ich dôsledky nie sú až také závažné, ako sa predpokladá. Každý príbeh potrebuje pútavý dej a zápletku. Najjednoduchší spôsob, ako ich získať, je použiť násilie, čo televízia aj využíva. Násilie na obrazovke možno považovať za špecifický druh komunikácie. Väčšina ľudí sleduje násilie v televízii a nestávajú sa z nich automaticky násilníci. Násilné scény v televízii však môžu najviac uškodiť malým deťom, ktoré si ešte neuvedomujú, že televízna obrazovka nie je realita. Dnes je jasné, že všetko, čo Ježiš predpovedal, sa splnilo. Svojimi predpovediami Ježiš ochránil svojich najbližších nasledovníkov od jednej z najväčších pohrôm starovekého sveta, zničenia Jeruzalema Rimanmi. Vďaka Ježišovi sa nedali oklamať ani falošnými mesiášmi, ktorí zaviedli stovky nevinných nasledovníkov do záhuby. A čo Ježišove predpovede týkajúce sa udalostí konca sveta a jeho príchodu na zem? Videli sme, že súčasné udalosti zodpovedajú presne tomu, čo o nich Ježiš povedal. Falošní mesiáši, vojny, politické nepokoje, prírodné katastrofy, zemetrasenia a hladomory, neustále sa zhoršujúce životné prostredie, rastúca poverčivosť ľudí, o čom svedčí popularita astrológie. Všimli sme si aj zarážajúcu podobnosť medzi obdobím tesne pred potopou, kedy žil Noach, a dobou, v ktorej žijeme, poznamenanou mravnou skazenosťou a násilím. Ježišov návrat sa nedá porovnať s ničím, čo sa kedy v minulosti odohralo. Bude to najvýznamnejšia udalosť v dejinách ľudstva. Boh k nám prichádza so správou, že tak ako prví kresťania, aj my môžeme byť pripravení. Ježiš nám dal znamenia, aby sme zostali bdelí. Lebo od figovníka sa naučte podobenstvo. Keď jeho ratolesť mladne a vyháňa lístie, viete, že leto je blízko. Tak aj vy, keď uvidíte toto všetko, vedzte, že je blízko. Predo dvermi. No žiadne zo znamení, ktoré Ježiš dal, nás neoprávňuje na to, aby sme vypočítavali presný dátum jeho príchodu. Tak ako sa dá podľa zelenajúcich sa stromov poznať, že leto je blízko, tak i znamenia nám ukazujú, že Ježišov príchod sa blíži. Svojim učeníkom Ježiš povedal, nie je vašou vecou poznať časy alebo chvíle, ktoré určil svojou mocou Otec. Ježiš síce nepovedal, kedy sa vráti, ale povedal niečo oveľa dôležitejšie. Aby sme boli pripravení. Napokon v našom živote nie je nič isté. Nikdy nevieme, či ten dnešný deň nie je posledný. V takomto prípade by bol Ježišov príchod veľmi blízkou udalosťou. Bdejte teda, lebo neviete, v ktorý deň príde váš Pán. Čo nás teda v budúcnosti čaká? Ako sa na ňu pripraviť? Najlepší spôsob, ako sa na budúcu udalosť pripraviť, je poznať Ježiša. A to jedine tak, že mu odovzdáme svoj život. Vyznáme svoje zlyhania a budeme žiť každý deň podľa jeho vôle. Ježiš nám jasne ukázal, že pozná budúcnosť. Upozornil nás na to, čo môžeme v budúcnosti očakávať a ako sa pripraviť na záverečnú etapu ľudských dejín. Ak príjmete Ježiša do svojho srdca, pocítite pokoj. Rozhodnutie odovzdať svoj život Ježišovi vás zbaví strachu a neistoty z budúcnosti. Je možné takúto ponuku odmietnúť? V slovenskom znení účinkovali Ivo Gogál, Boris Farkaš, Maroš Kramár, Vladimír Štefuca, Vladimír Durdík, Štefan Bučko, Dušan Jamrich, Rastislav Rogel, Soňa Valentová, Ľudmila Mandžárová. Ďalej spolupracovali majster zvuku Vladimír Lenko, produkcia Bronislav Šoš, preklad Mikuláš Pavlík, strih Rudolf Naď, jazyková a odborná spolupráca Darina Matisová, Mária Muráňová, Miroslav Daniel.
Réžia slovenského znenia Jela Hirgelová. Vyrobilo štúdio Nádej.